Jak nie wtedy kasa mtu mnataka kupalenka kilosteni. Ndio kabisa. Au ndio tuka kadokuwa vipi? Peskuała we kupu. Kúkajte, aká tam je zaseknutá lopta. Čakaj. Kde je tá zaseknutá lopta, Boríky? Vidíte, jaká je tráva normálne, že... Normálne, že... Mám to približne, ako keď tam vyžije. Minus, nechápem prečo minus, ale okej. Kúkajte, aká budova veľká, kocka. A kúkajte, aké stromy. Vidíte, aké stromy. Tam sú také tyčky. It's a prank som robil. Také tyčky a Hej, it's a prank. také súdiči, čo to sú. A tam sú domy. It's a prank. Také sú domy. It's a A prank. taký strom veľký. A tu sú také tyčky a tyčky a tyčky a tyčky. A domy. To som robila, it's a prank. Aha, počkaj.